musíme vysvětlovat, že pomoc Ukrajině či ukrajinským uprchlíkům je nejenom správná, nejenom důležitá, ale že je to také velká příležitost pro Českou republiku. Česká republika si na Ukrajině vybudovala, vytvořila velmi dobrou pozici pro poválečnou rekonstrukci. A to vůbec nemluvím o pozitivních přínosech ukrajinských uprchlíků na náš pracovní trh, kde už je více než 115 000 ukrajinských uprchlíků zaměstnáno. Peter Fiala vystúpil v útorok s prejavom pred českými veľvyslancami a blábolil celý čas o Ukrajine. Teda najmä o tom, aké je dôležité ukronacistom pomáhať v krmení vojnového mesomlína. Lenže v prejave zaznela aj poznámka o tom, že Česká republika bude mať príležitosť na obnovu Ukrajiny a súčasne vyzdvihol, aký prínos majú ukrajinskí utečenci pre Českú republiku. Podľa Fialy je totiž v Českej republike zamestnaných už 115 000 Ukrajincov, ktorí tým pádom obsadili pracovné pozície, na ktorých by pôvodne pracovali Česi. Vzhľadom na to, že v Českej republike je viac ako 260 000 nezamestnaných, najviac z radou pred dôchodcov, teda ľudí, ktoré nikto už nechce zamestnať po 50. narodeninách, pretože sú príliš starí pre montovne a lágrovne. Fiala si nevidí do huby a šokoval číslom 115 000 zamestnaných Ukrajincov v Českej republike, ktorí tým pádom zobrali Čechom pracovné miesta. Odhalenie čísla 115 000 obsadených pracovných pozícií mi vyrazilo dých. To je obrovské číslo, ktoré predstavuje zhruba 44% objemu nezamestnaných osôb v Českej republike. To nie je o tom, že by na tých miestach nechceli Česi pracovať, to je o niečom inom. Ukrajinci sú totiž ochotní ísť pod cenu českej učiteľky, českej zdravotnej sestry, českej servírky, českej kaderníčky, českej poštovej doručovateľky. Jednoducho si povedia o nižšiu mzdu. Napríklad aj o pár tisíc, ale aj to sa zamestnávateľom oplatí. Je to desivý proces The Great Replacement. O tom niet pochýb. Ukrajinci začnú Čechov postupne vytláčať z pracovných pozícií a Fiala je celý radosťou bez seba, ako dostane pochvalu od Klausa Schwaba za veľkú výmenu. A čo so zvyškom Čechov? Dopadne to ako v USA. Keď Američania nemajú prácu, idú pracovať pre strýka sama, to znamená vstup do armády, podpísanie kontraktu. Česi zatiaľ nezamestnanosť takto riešiť nemuseli, ale čoskoro to príde. Česi bez práce sa začnú hlásiť do českej armády. Nie kvôli láske k zelenému životu, ale kvôli vysokému platu a hlavne kvôli výsluhám. Tie môžu dosiahnuť v prípade vojakov zahraničných misií po iba 20 rokoch v radoch AČR až 55% priemerného mesačného platu. Pritom na starobný dôchodok musí český goj pracovať 35 rokov. To je 1,5 krát dlhšie. Preto sa amerikanizuje český sociálny systém, preto sa všetko zdražuje, preto Fialová vláda ničí celý ekonomický systém, aby ľudia padali na hubu a kvôli peniazom potom vstupovali do armády. Úplne rovnako, ako to robia v Amerike mladí a nezamestnaní Američania. Ukrajinci v Českej republike nepôjdu bojovať za svojou krajinou na Ukrajinu, pretože namiesto nich tam možno pôjdu jedného dňa chudobní Česi, ktorí budú v Českej republike cudzinci vo vlastnej krajine. Česi nevedia, ako a z čoho zaplatiť faktúry za energie a Fiala si pochvaľuje prínos Ukrajincov a ich 115 000 armádu, ktorá Čechom už obsadila pracovné miesta za nižšie ako české mzdy. To jednoducho nevymyslíš. Ten chlap si normálne cez tie okuliare snáď ani nevidí do huby.